Cmuciky. A čaute ľudia, moje meno je Avrnej Marce, zgodíme sa tiež dolar. Už sa teším. Neviem, že či bude, keď sa pozera, tak bola 1 hodina, ale neviem. Ideme sa pozrieť. To som už hral. Mal som len 3 viny. A ľudia, prichádza legendári, čest otváram. Ľudia, mám lavahanta. Sestrička, mám lavahanta. No a mňa to tak zaujíma. Elektro, to by som chcel. Počkajte, pozrieme sa ešte, že Google, kde je Google? Musíme ísť. Počkajte, napravujeme si do lieku toho lavahanta. Lavahonda. Dáme ho za Potiona a Minera tiež dáme. Mineris, kde je Mineris? Už mám 2 legendis. Dáme na miesto. Nie, klona nie, alebo keď klonneme lavahant tu. Hoga nemôžeme dať. Dáme asi Minion Horde. Hej. Ideme si skúsiť toho lavahanda. No tak poď lavahandismus. No tak dej lavahand. Lavahondis, to ti fest pomôže. Lavahondis. Ne, žiadna väža nebude dole. Dobre. Lavahondy. OK. Ale vždy dávajte lavahantu takto. A lavahandis. A klón! Dobre, to som mal šťastie. Ešte Mineris. To bol bemič. A tu som. Lavahandis. Ešte ten Miner to dá. Aha, Buk, Šuk, Lavahandis, Ja boj. Ok, teraz skúsime normálne si dať. No, takže CC mám lavahanda, pozri sa do môjho deku. Takže ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.